dámy a páni, účastníci dnešného pochodu, Slovenské národné povstanie patrí medzi najvýznamnejšie medzníky našej novodobej histórie a my nesmieme nikdy dopustiť, aby kdokoľvek túto významnú udalosť, ktorá nás zaradila medzi víťazné krajiny, nikomu nesmieme dovoliť, aby ju spochybňoval. Na tomto mieste som sa vám za tie posledné roky prihováral už veľakrát a o hrdinoch Slovenského národného povstania, aj padlých, aj preživších, sme toho povedali veľmi veľa. Ale dnes sa vám krátko prihovorím možno trochu iným spôsobom. Neviem sa zmieriť ako hrdý Slovák a rodený Banskobystričan so spôsobom, akým posledné 3 roky oslavujeme v Banskej Bystrici túto udalosť. Bez ľudí, v izolácii, jednoducho tak, ako sa to nepatrí a je to nedôstojné. Mám ešte v živej pamäti, ako bývalý predseda vlády, kedy som dal pokyn, aby 75. výročie Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici sa oslavovalo tak, ako sa oslavovať má. A som rád, že je tu aj vtedajší minister obrany Peter Gajdoš, s ktorým sme spoločne zorganizovali oslavy, na ktoré do Banskej Bystrice prišli 10 000 ľudí. Nie preto, aby sme oslávili voľný deň, ale aby sme sa poklonili tým, ktorí prežili hrôzy druhej svetovej vojny a ktorí bojovali za našu slobodu a ktorí tam aj sedeli a ktorým sme mohli podať ruku, pozrieť sa do očí a od srdca úprimne poďakovať. A z tohto miesta vám chcem slúbiť a vyhlásiť aj tu, v obci Skýcov, že dúfam, že budúci rok po voľbách 80. výročie Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici oslávime ešte pompéznejšie ako to 75., aby sa ich mohli zúčastniť všetci obyvatelia Banskej Bystrice, okolia celého Slovenska, aby sa predviedla armáda Slovenskej republiky, aby to boli oslavy, ktoré sa navždy zapíšu do histórie krajiny, aby sme ešte mali tú možnosť aspoň raz vzdať hold a úctu tým, ktorí dnes ešte žijú a ktorých odkaz musíme prevziať na naše plecia a viesť ho ďalej pre ďalšie generácie. Sľubujem z tohto miesta a verím, že hovorím aj za kolegov, že budúci rok urobíme oslavy, ako sa patrí, a 80. výročie si pripomenieme takým dôstojným spôsobom, aký si tento najvýznamnejší denník našej novodobej histórii zaslúži a ako si hlavne zaslúžia tí, ktorí sú ešte stále medzi nami. Česť a sláva všetkým, ktorí bojovali za našu slobodu a padli. Ďakujem pekne.